O zdravotne postihnutých sa toho v poslednom čase veľa pohovorilo i popísalo. Len konkrétnych činov pomoci zo strany zdravšej populácie je akosi menej. A tak, či my, ktorých osud mal trochu radšej, existenciu ľudí na vozíčkoch vnímame alebo nie, snažia sa svoje existenčné podmienky zlepšovať a pomáhajú si v prvom rade sami. Začiatkom tohto roka uzrela svetlo sveta agentúra osobnej asistencie. Tento projekt, pripravený detským klubom pre telesne postihnuté deti a mládež, v spolupráci s ďalšími košickými organizáciami vozičkárov, prešiel v uplynulom roku dvojkolovým výberom a je financovaný z programu FARE. Jedným zo základných programov je spolupráca s košickými školami a inými inštitúciami, ktoré venujú svoju pozornosť mládeži, aby sme spoločne vytvárali programy pre všetky deti a pre všetku mládež, pretože cieľom je vlastne vyrovnať tie nerovnosti, ktoré tu v spoločnosti vznikli a vytvoriť všetkým deťom rovnaké príležitosti na vzdelávanie a na život v rodine a život v spoločnosti. Projekt osobnej asistencie však nie je v živote zdravotne postihnutých úplnou novinkou, pretože chuť vozičkárov bohatšie a plnšie prežívať svoj život ich donútila požiadať o pomoc niekoho so zdravými rukami a nohami. S mojou asistentkou robíme toto, prevádzame už niekoľko rokov. By som povedal, že my sme priekopníkmi tejto asistentskej služby na Slovensku. A na tomto projekte sa zúčastňujeme nielen ako nejakí pasívni pozorovatelia, ale snažíme sa odovzdať aj skúsenosti, ktoré sme nazbierali za tie roky, pokiaľ túto prácu prevádzame. V praxi agentúra osobnej asistencie funguje tak, že sa záujemcovia o prácu zaregistrujú v detskom klube. Mojou úlohou je viesť podrobne evidenciu oboch zúčastnených strán, ako osobných asistentov, tak aj žiadateľov o osobnú asistenciu. Táto evidencia je vedená papierovo, ako to vidíte tu predo mnou, a počítačovo. To znamená, že pokiaľ nejaký žiadateľ o osobnú asistenciu si požiadal nejakú konkrétnu osobu s nejakými konkrétnymi požiadavkami, vieme mu nájsť konkrétnu osobu alebo vymedziť mu nejaký okruh ľudí, o ktorých by mohol mať záujem. Čo udávajú v dotazníku žiadatelia o túto prácu alebo o túto spoluprácu s telesne postihnutými? V dotazníku sú vlastne klasické základné údaje od rodného čísla, ktoré je vlastne špecifickým údajom každého, cez číslo občianskeho preukazu, dátum narodenia, vzdelanie, miesto trvalého pobytu, záujmy, znalosti cudzích jazykov a hlavne všetky kontakty, ako ich môžeme potom zohnať. Časový rozvrh asistenta, to je pre nás dosť dôležité, kedy majú vlastne voľno, lebo to je vlastne základným meritkom, kto kedy bude môcť komu poskytnúť osobnú asistenciu. No a potom ešte počítačovo potom budeme mať spracované ďalšie údaje, o ktorých budeme vlastne vedieť povedať, kto komu poskytol asistenciu a v akom rozsahu. Tento projekt sa vlastne začal realizovať len prednedávnom. Aký je vlastne záujem aj z tej druhej strany, zo strany telesne postihnutých? No, zo strany telesne postihnutých bola vybraná pilotná skupina, 20 ľudí, ktorí vlastne ktorým bude poskytovaná táto osobná asistencia. Tí si majú možnosť vybrať vlastne z týchto osobných asistentov tých, ktorým budú poskytovať tú osobnú asistenciu. V čase nakrúcenia nášho príspevku sa v agentúre zaregistroval stý záujemca o túto činnosť Maroš Dendy z Martina, ktorý študuje v Košiciach prvý ročník psychológie. Očakávam takú dohodu, že ja sa dohodnem s ním a on so mnou, čo by potreboval a čo ja mu môžem poskytnúť, no a potom uvidíme, ako to pôjde v živote. Zaujal nás mladý vek aj ostatných záujemcov o túto niekedy nie veľmi ľahkú prácu a tak sme trochu povyzvedali, odkiaľ sú. Áno, študujem na Ekonomickej univerzite. Tiež na Ekonomickej univerzite. Som medička a akože dáva mi to veľa akože aj pre moje budúce povolanie, akože celkovo pre moje cítenie. Mám tiež dosť voľného času, tiež študujem medicínu, takže preto. Študujem na Ekonomickej univerzite na Podnikovo-hospodárskej fakulte v Košiciach. Ja tiež na Ekonomickej fakulte, ale na technike. Študujem na Prírodovedeckej fakulte, odbor biológia, 4. ročník. Študujem na Technickej univerzite, 4. ročník na Strojníckej fakulte. Študujem prvý ročník na
Technickej univerzite, elektrotechnickej fakulte. Študujem na elektrotechnickej. Študujem na právnickej fakulte vo 4. ročníku. Študujem na strojárine 1. rok. Ja študujem na Pedagogickej fakulte Univerzity Pála Jozefa Šafárika v Košiciach. Študujem na Technickej univerzite, odbor elektrotechnická fakulta. Mnohí z nich boli na takomto zoznamovacom popoludní, ktoré sú každý štvrtok, prvýkrát. Spýtali sme sa na ich predstavy o práci v agentúre. Chcela by som sa zoznámiť tak s ľuďmi, ktorí sú tu, zistiť, o čo vlastne ide, ako môžem pomôcť. V podstate dneska som tu prvýkrát, tak sa tak obzerám. O tejto práci som sa dozvedela z letáku na nástenke na našom internáte a pomôcť týmto ľuďom je veľmi pozitívna vlastnosť pre človeka, ktorý má vzťah k tomuto a ja si myslím, že sa tu aklimatizujem veľmi skoro. Neviem sa tomu ešte vyjadriť, ale chcela by som tiež si nájsť nejakého takého užívateľa. Prišiel som sem preto, pretože chcem jednak niečo robiť. Myslím si, že mám voľný čas, ktorý môžem nejak využiť. Myslím, že by som mohol pomôcť aj týmto ľuďom, ktorí majú určitý postih. Máte konkrétne predstavy, ako by ste im asi mohli pomôcť? No zatiaľ veľmi nie, ale tak čo sa tu rozprávalo, tak v podstate chodiť s nimi na nákup, do kina, do divadla a podobne. Ja som vlastne nevedela, že o čo ide, takže som tu len prišla a až teraz vidím, že... Prídete ešte raz? Tak rada by som si už teraz niekoho našla, že by som sa mohla o neho starať takto ako asistentka. No a prídem, pravda, že... A vy? Ja takisto, akože som sa o tom dočítala na škole a chcela som vedieť, o čo ide. Tiež ste prvýkrát tu vlastne? Som tu prvýkrát. A dúfam, že tiež nájdem nejakého užívateľa. Oslovili sme aj tých, ktorí už majú za sebou prvé skúsenosti z fungovania vzťahu asistent zdravotne postihnutý. Pani Helfenová, ako vy ste so svojím sympatickým asistentom spokojná? Keďže ste povedali, že je sympatický, tak asi som spokojná. Čo spolu robíte, v čom vám pomáha? Tak teraz hlavne v zime prevádza ma do práce, z práce, na nákupy, do spoločnosti. Vlastne normálnom bežnom živote, dokonca minulé bola taká situácia, že mi bolo treba aj na pracovisku predĺženú ruku, takže 3 hodiny napríklad bol so mnou aj v robote. V podstate ste prijali tento projekt? Jo, ja veľmi som s tým spokojná, teda s projektom, vôbec s touto myšlienkou pomoci postihnutým, lebo to je veľmi, pomáha to k nezávislosti. Môžete nám prezradiť, prečo ste sa na takúto prácu podujali? Aj z finančnej stránky, aby som si prilepšil. A aj niečo nové robiť, nie on stále sa učiť na škole. Ale predsa existujú zamestnania, kde sa platí viac a nie sú snáď až takéto ťažké? Pôvodne som si myslel, že to bude ako fyzicky menej namáhavá práca, ale teraz v zime je to prakticky jedno, či by som chodil niekde čo viem, kopať alebo tlačiť invalidný vozík. Je to rovnako fyzicky namáhavé. Vedia treba z vaši rodičia alebo priatelia, akej práci sa venujete? Prípadne nechcú sa pripojiť alebo žasnú, že sa tomu venujete? Aká je reakcia okolia? Vedia o tom skoro všetci. Väčšina z nich si myslí, že som nejaký sociálny pracovník, že nejako proste... Vedia to všetci a väčšinou sú takí úžasnutí, že prečo to robím, alebo tak, či sa mi to oplatí, či ma to baví. A hlavne každého zaujíma, ako spolu vychádzame. Väčšinou sú vyslovene zvedaví na Mariku a nie na to, ako sa mi robí. A čo vy im na to väčšinou poviete? My sme kamaráti, proste to nie je vzťah zamestnanec a šéf, ale taký priateľský vzťah. Tento projekt je podľa mňa dobrý. Človek získa veľa priateľov aj vlastne využije sa osobná asistencia. A okrem toho, že mi získam nových priateľov, tak mi to veľmi aj uľahčuje život. Cítim sa slobodnejší. Mám asistenta, som s ním spokojný. Máme všelijaké záľuby. Medzi moje záľuby patrí počítač, potom robíme s počítačom, robíme aj trochu s matematikou medzi to a aj cvičíme. Som užívateľom osobnej asistencie. Som veľmi spokojný, aj s celým týmto programom, pretože spoznal som množstvo nových priateľov, kamarátov, kamarátky a je to super vec. Tak vlastne ja som robil asistenciu 2 mesiace, december a január pre Mariku a pre Maja Kozáka a myslím, že boli spokojní. Čo konkrétne robíte? Tak s Marikou sme väčšinou chodili na vychádzky vonku, alebo buď som jej umyl vozík, keď potrebovala poupratovať trochu. A
vlastne tie veci, čo väčšinou sama na to nestačí, tak vlastne na čokoľvek. Teraz napríklad chcela niečo, nejaký program do počítača, tak som jej slúbil, že pôjdem s ňou pozrieť do predajne na to a poradím jej, keďže študujem na elektrotechnickej. S Majkom? A s Majom, tak jemu viac menej v škole pomáham, keď potrebuje ísť na WC a takže si sám nedokáže pomôcť v podstate, tak vždy prichádzam vtedy, keď majú prestávku, sme dohodnutí a na presný čas. Čože ste sa dali na takúto prácu? Tak viac menej. Prišiel som sem na základe inzerátu, ktorý som videl u nás na internáte a tak chcel som vidieť, že vlastne ako to vyzerá s tými vozíčkármi, tak trochu ma to lákalo spoznať, v akých pomeroch tu žijú, že vlastne oni mnohí, tí, ktorí sú v tých ústavoch, nemajú možnosť kontaktu s inými ľuďmi, s tým okolím, že vlastne sú uzavretí v tej jednej budove alebo v tej škole a nevedia, ako to chodí vonku, že je to pre nich dosť ťažké. Oni sú veľmi radi, keď im má možnosť niekto pomôcť, alebo že stačí, že sa s nimi len porozpráva, že nejaké nové názory, myšlienky im povie a tak, že je to pre nich, myslím, že prínosné, že to funguje táto akcia. Čo spolu robíte so svojou asistentkou? Spolu robíme. Keď je prekútime vonku, spolu ping-pong. Robím osobnú asistentku tady Natálke, ešte aj o Peťu sa starám. No a čo robím s Natálkou ste počuli a s Peťkou ešte chodíme cvičiť, chodiť do bazéna, učíme sa básničky, farby. No a myslím si, že je to strašne v pohode, že majú tu možnosť, aby sa im niekto tak venoval. A koľko asi hodín týždenne sa im venujete? No, Peťke asi tak 4, 5 a s Natálkou tiež asi tak. Môžete nám prezradiť, prečo ste sa rozhodli pre túto prácu osobného asistenta? No, pretože myslím si, že je potrebné, aby niekto takúto prácu robil, aby sa títo ľudia začlenili do spoločnosti. A baví ma to. Je to také pekné, dobre strávený čas. Človek sa cíti príjemne, že pomohol tým ľuďom. A čo konkrétne napríklad robíte spoločne? No, napríklad pomáham pri príprave do školy, alebo čítam knihy Henrietke, bo ona je nevidiaca. A tak spolu sa rozprávame, chodíme na vychádzky. Keď som uvidela inzerát, tak som si myslela, že to bude dačo zaujímavé, nový zážitok do života. A tak, som to prišla skúsiť a baví ma to. Ako dlho už to robíte? Od 7. januára. Hanika, môžem ťa na chvíľu vyrušiť? S ktorými asistentkami spolupracuješ? Tu, s Peťou, potom tu s Irenkou, s Veronikou a ešte s Jankou. Na akých akciách sa spolu zúčastňujete? Čo robíte spolu? Na akciách nezvykneme byť, ešte sme neboli ani raz, ale zvyknú mi čítať. Ako si predstavuješ ďalšiu spoluprácu? Čo by ste ešte spolu chceli robiť? Chceli by sme aj do kina ísť a tak vonku, tak trošku v lete, tak vonku, že ísť, ale... Koľko asi hodín mesačne strávite s tými, ktorí využívajú vaše služby približne? Akože, strávim dosť zatiaľ, akože to ešte iba mesiac chodím, ale neviem tak odhadnúť. Proste som tam, kedy ma potrebujú, ako dlho ma potrebujú, 4 hodiny, 5 hodín. Pre túto prácu som sa rozhodol preto, lebo chcem pomôcť ľuďom, ktorí sú telesne postihnutí a chcel som vyskúšať, aké to je sa o takýchto ľudí starať, lebo si myslím, že ma to určite veľa naučí aj do života. Z hľadiska starania sa. Nikdy neviem, možno, že to postihne aj mňa, uvidíme, hádam, dúfam, že nie, no a aspoň to rozšíri môj obzor, čo sa týka tejto práce. Ako dlho už pracujete ako osobný asistent? No, už to bude 2 mesiace, som v podstate od začiatku už tu. Takže máte už aj nejaké tie skúsenosti? Mám skúsenosti, ja konkrétne sa starám o 3, v 3 rodinách. Som spokojný, aj oni sú, hádam, spokojní celkové. Veľa to pôsobí na psychiku, hlavne zo začiatku, pretože s tými ľuďmi v podstate nikto nekomunikoval a to bolo hneď cítiť, že neboli zvyknutí ani hovoriť, akým sme si zvykli, netrvalo deň, ale niekedy aj 2 týždne, 3 týždne. Ale už teraz myslím, že je to lepšie, čo aj sami vidíte, že už sa aj zhovárajú, predtým do začiatku to bolo ticho a nikto nechcel nič povedať z nich. Môžete prezradiť, o akú prácu ide, v čom im pomáhate? No napríklad pomáham pri kúpaní chlapcov, ktorí sú telesne postihnutí, čiže ich pomáham kúpať, vyzliekať na záchod. No potom druhého, čo mám,
A tak pomáham mu pri cvičení. Každé ráno mama, on už má 20 rokov, mama nebola už schopná fyzicky mu pomáhať. Tam trebalo pomôcť pri fyzických cvičení na bradlách alebo na zemi kliky. A to mama proste nedokáže. Ale väčšinou pomáham, že prejsť sa aj do mesta, alebo len pri normálny, kde ho učím, pomáham učiť, lebo veľa tu nemá ani stredné vzdelanie kvôli tomu, že na Slovensku sa pre tieto deti veľmi malo vytvárajú školy a v Košiciach len jedna na toho Opatovského. Tieto ťažké začiatky vás zrejme neodradili? To ani nie, že ťažké začiatky. Keď človek sem príde, tak musí čakať všetko a nie len prísem, že len kvôli zárobku peňazí, že čo ponúknú. To nie. Mňa to neodradilo, ja som rád, no. Ja rád pomôžem. Ja som sa rozhodol pre túto prácu, pretože rád pracujem aj s malými deťmi, aj s mladými ľuďmi a myslím si, že týmto ľuďom treba pomôcť a že je to naozaj taká záslužná činnosť a okrem toho som potreboval aj peniaze, takže myslím, robil som aj iné veci a toto ma zatiaľ najviac baví a je to také najzaujímavejšie a myslím si, že je to aj prínos aj pre nich, aj pre mňa. Ako sa ti spolupracuje s Martinom? Čo spoločne robíte? Kesíme a iné veci. Takže si spokojný v podstate. Hej. Môžete mi prezradiť vy ako mamka, čo vám tento projekt prináša? No, je to veľká výhoda, veľké plus nie len pre mňa, pre syna, ale všimla som si práve, že to pôsobí aj na iných ľudí tak zvláštne, lebo boli zvyknutí, že väčšinou len takí starší ľudia s nimi chodili, s takýmito deťmi. No a vidím, že aj pohľad tých ľudí je už iný, keď vidia, že mládež sa začína zaujímať o takéto deti, že taký láskyplný, že už tam nie je také niečo ako súcit, ale skôr taký úsmev, také pochopenie. Skôr také partnerstvo. Partnerstvo, že dokážu existovať spolu, že ide to proste, aby boli spolu, aby mohli žiť spoločne s nami. Cítim to proste tak. No a čo sa týka mňa, tak mi to veľmi pomáha, pretože chodíme stále do školy a takže dvihnúť je veľký problém, doprovod pri cestovaní do školy, na rehabilitáciu do detského klubu. Potom psychicky tiež to veľmi vplýva aj na dieťa, na syna. Je hrozne rád, že má konečne takých priateľov, kamarátov. Teší sa veľmi na nich, je to zmena. Je to nový prínos taký psychický. Veľmi sa teší, no. Pomáha to jak telesne, že nám, že je to ťažké a tak ďalej pri obliekaní. Možnosť raz, že človek bude môcť konečne do tej práce aj nastúpiť, sa tu rysuje pri takýchto ťažších problémových stupňoch postihnutia. No a hovorím, pre deti je to tiež veľký prínos. Sú šťastnejšie. No a vlastne tí asistenti sú hrozne zlatí, takže takí sú kamarátsky, priateľskí, niečo skoro ako súrodenci. Takže pomáha to vlastne aj takej integrácii telesne postihnutých s tými zdravými. No, proste sa to tak sklbuje a vlastne sú súčasťou detí naše a s týmito študentmi a je to vlastne poprvýkrát, čo zdravé, môžem povedať tým študentom ešte deti, no už možno sa neurazia, ale sú mladí v podstate, takže prvýkrát ich tak častejšie vidno v kruhu chorých detí, ktoré zväčša nemôžu chodiť a je to vlastne začlenenie sa do života spoločného. Je to perfektné. Osobná asistencia zdravotne postihnutých predstavuje jednu z možností, ako riešiť problémy týchto ľudí. Je jednou z foriem decentralizácie sociálnych služieb na Slovensku a premieta sa aj do nového zákona o sociálnej pomoci. Kto sa vlastne môže na agentúru obrátiť? My máme vybranú pilotnú skupinu 20 ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím. Aj v reálnom živote, v čase, keď bude účinný zákon o sociálnej pomoci v tejto časti osobnej asistencie, sa počíta s tým, že osobná asistencia bude poskytovaná len občanom, ktorí majú ťažké zdravotné postihnutie s mierou funkčnej poruchy nad 50 %. V našej pilotnej skupine máme
20 ľudí s ťažkým telesným postihnutím. Z toho 3 majú aj ťažké zrakové postihnutie a 3 ťažké mentálne postihnutie. Účinnosť agentúry osobnej asistencie určite zvýši ďalší zdarný projekt Doprava pre všetkých, realizovaný organizáciou Nezávislý život. Projekt Doprava pre všetkých komunikuje vlastne s projektom agentúry osobnej asistencie. Tieto 2 projekty by sa mali navzájom prekrývať a pomôcť vlastne tak v integrácii ťažko telesne postihnutých ľudí do spoločnosti. Auta budú slúžiť všetkým ťažko zdravotne postihnutým ľuďom formou 24-hodinovej taxislužby. Prvé 2 vozidlá, ktoré sme dostali, sú vlastne z finančných prostriedkov FARE, ktoré poskytla Európska únia. Za tieto peniaze boli nakúpené 2 Citroeny Jumpre. Sú to vozidlá pomerne priestranné, minimálne na tie 2 vozičky. Čakáme samozrejme pomoc od mesta. Mesto je podpísaný projekt pánom primátorom. Uvidíme, kedy vlastne dojde k realizácii ako presunu finančných prostriedkov a veľmi pekne by sme chceli poďakovať aj ostatným, miestnemu úradu sídliska nad jazerom, miestnemu úradu Sever, Československej obchodnej banke, v poisťovni Allianz, kde sme stihli poistiť tieto vozidlá. A nechcel by som vynechať vlastne nikoho, touto cestou ďakujem každému, kto vlastne sa podielal zatiaľ na realizácii tejto dopravy. Takže teraz si môžu osobný asistent i jeho klient naplánovať výlet aj do vzdialenejších kútov Košíc či ich okolia, prípadne zájsť do knižnice, na nákup, do kina. A bariér okolo nás ako by bolo trochu menej. Som rada, že ich mám, tých asistentov.